as well. Give me a glass. Jak sa olíva teda? Ty máš tiež mlieko? A ja mám mlieko. Pozri, teraz mi nalievam. Má každý pár? Otec, ty máš? Nie. Nemáš mierku, jo. Doma je. Doma je. A môžeme piť. Nahrieva rodiny. Jesť a začať. Hej. Ale zo svojich... Počkaj, lebo som neviem, Ty čo je. Ja idem Vieš, niekto povie niečo, potom si štrngneme, tak to pozri. som sa, že uvažujem. Tak si štrngneme, že potom sa napila. Že máte už aj byt svoj. No tak pre mňa. No. No aj vie. To už my máme veľa, aj pre sme mali. Všetko rokov. Už nie je to cesty späť, že? Taký komfort. Tak čo, už je nejaký dátum na tú svadbu? Nie. A už sa Tak stačí stretnúť Zofiu a hneď sa zaradujeme. A čo ona má? S omamou si Ale si my už sme si šúkli, Aj s ocinom si si strngla? Aj s ocinom. So mnou dvakrát. Na zdravie. Na zdravie Aj nám najmladšej treba generácie. zdravie, nie? Na zdravie. Na zdravie. Tuto Miloško. veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, milá Žofia. Veľa zdravia, šťastia. Happy birthday to you. Si žujú. Pozor, deti, krava letí. Happy birthday to you. Všetko vypila. Na zdravie, Žofii. Však správne, na zdravie sa pije do dna. Musím aj ja byť. To je zaujímavé. No teda, že pozri, čo tu ešte bol teraz, že sa zotmelo, tam dobehli tí, čo ľudia tí maršálu svietili, tam dobehli tí, teraz začali hrať a zrazu sa všetci postavili. Čo vám všimeš, že vôbec tej sále, oni sa postavili a sedia stáli dokonca, to nebolo neviete. Aby sme dobrý rok. S našimi kamošmi. Dobre? Dobre? Teraz už si to naozaj zapamätáš. Kamoška. Ľúbim ťa. Pozri, mám brďa knižky. Milión 5. Peknička, krásna, aby si bola šťastná, spokojná. No. A daj maminke takéto a mama ti vypiekne tortičku, áno. Toto daj maminke, ona ti za to kúpi nejaký krásny darček, dobre? Nejaká je vyzenie. Prvé, že taká nejaká drzá. No ukáž, ako sa točí tá sukňa. Jej, to je krása. Mamo, aha. Ideš s nimi do tej Prahy? Mamo. Tak mama. Zaspievame Žofi, chceš? Už nespievať? Nie. Už len fúkať, hej? No vidíš. Tak a počkaj. Žofia, musíš si niečo želať. Dobre? Ešte čakaj, Žofii. Ivanko to ešte musí odfotiť, vieš? Od celé rodiny. Si mala krásnu spomienku. Môžeš, Žofinka, fúkaj. Môžeš. Knižka? Teraz niečo si želaj, silno si želaj. Tak, a nepovedz. nepovedz nikomu a fúkaj. Už. Ešte. Áno. Áno.
žije Zofia! Hurá!